Poviem to tak, častokrát mnohí ľudia si myslia, že reholníci sú čudáci a že jednoducho sú možno nejakí ľudia, ktorí vôbec nemajú nejaký cit alebo niečo, čo by im mohlo nejak znepokojiť citovo alebo ako. Viete, táto otázka je pre každého mladého muža dôležitá, aj keď sa rozhoduje. Pre mňa takisto bola, viete, keď som sa rozhodoval pre celý život, pre reholný život alebo pre manželstvo, lebo viete, som bol v seminári 3 roky v Prešove, kde 99% chlapcov hovorilo o tom, že chodia s dievčatami. A ja som v tomto prostredí bol a som bol konfrontovaný. Teda, Bože, ak ma voláš, tak čomu ma voláš? Daj mi znamenie, daj mi znak jasný, že k čomu ma voláš. Ak ma voláš naozaj k reholnému životu, tak jednoducho ukáž mi znaky, prečo ma voláš k tomu reholnému životu. Aj čo sa týka, viete, čistoty. Takže ja, mne sa páčia ženy, keď to tak poviem, páčia sa mi... Je to, prečo by sa mi nepáčili? To znamená, by som popieral Boha Stvoriteľa, ktorý je autorom vás, krásnych stvorení. Takisto ako Boh je autorom vás, krásnych mužov. Aj potom, viete, potom aj fyzickom zraste. Prečo? To je veľmi zaujímavá, viete, dôležitá otázka. Boh dal človeku telo, ľudské telo, ako nástroj, skrze ktorý my máme preukazovať lásku. Kresťanskú, alebo skutočnú ľudskú, ale kresťanskú lásku. Tak ako keď je niekto nadaný a hraje na, viete, na violončelo alebo na husle, on mi môže hovoriť o tom, aký je virtuóz, perfektný, že hrá na Paganiniho husliach a aké skladby. Ty si môžeš porozprávať, ja som tiež Napoleon. A som dobil tam Bastílovo, čo poviem. Ale kedy sa ukáže ten hudobník v skutočnosti? Keď mu povie, keď si taký hudobník, tu máš také husličky, že... A on keď lapí tie husle do ruky a keď počujete pár taktov, sánka vám pada dole. Takisto aj my, bez ohľadu na to, viete, či sme reholníci, alebo žijete svoje životy v manželstve, ľudské telo Boh dal nám na to, ako hudobný nástroj pre hudobníka, aby sme my skrze neho dokázali ukázať krásu života. To znamená, ja mám mať úcte ľudské telo, lebo to znamená, ja skrze ľudské telo ukazujem, čo je moja viera konkrétne v chorom. My nehovoríme teórie o chorých, ale jednoducho sú reholné sestry, ktoré majú hospice a tie ženy tam sú 24 hodín doslova, viete, o nich plus sedmička nikdy nepíše. A tie ženy tam sa obetujú pre tých, ktorí zomierajú a nikto už o nich nemá záujem. Neveriaci sa hlásia, viete, do hospicov, kde opatrujú reholné sestry. Neveriaci ľudia, prečo? Lebo chcú dôstojne zomrieť. Lebo vedia, že ten posledný moment príde každému. Takže som tak možno trošku odbočil. Toľko asi k tomu, že jednoducho čistota je tiež dar, ktorý dáva Boh. Ide o čisté srdce. Viete, Pán hovorí Ježiš, kto má, len tí, ktorí budú mať čisté srdce, uvidia Boha. Nemyslí sa to len, viete, na sexualitu len. Na celú integritu. Aké mám myšlienky o inom? Či posudzujem iného? Či ohováram? Či závidím? Či upodozrievam v druhom vždy, že niečo zlé voči mne má? Toto je integrita, viete, čistoty. Celostne ja beriem život a ja vidím v každom, že chce mi dobre a aj ten, ktorý možno, viete, nerobí dobre a nechce dobre, že je zranený človek a že sa potrebujem za neho modliť a žehnať mu, aby Boh mu pomohol. Že toľko.